máme momentálne naštartované, motor nebeží. Tu na displeji stlačíme tlačidlo Start-Stop, ktoré nám nahodí motor. V podstate máme tu digitálny kokpit, teda virtuálny, s obmedzenými možnosťami nastavení. Teraz nám ukazuje riadiacu páku, že máme P, dáme do D a môžeme v podstate vyraziť. Máme zaťahnutú ručnú, ale stačí, že trošku pridáme plyn a nemusíme ju uvoľňovať, ono sa pohne. Svieti nám tu už jedna kontrolka, auto je nové, má 6000 km cca a už mu tu svieti nejaká kontrolka. Jedná sa o front assist, nie je k dispozícii, to znamená, že nejaké to brzdenie vozidla alebo upozornenie na nejaké vozidla pred nami nefungujú aktuálne. No, chcel som vám ukázať, je to 85 kW, 1.5 hybrid motor. 85 kW sa mi zdalo málo, keď som to prečítal, ale popravde čítal som to až potom, ako som s tým odjazdil, lebo som nevedel ani, aký je tam motor, keď som to dostával, len som vedel, že je to nejaký hybrid benzínový a zistil som, že je to 1.5. Popravde je to celkom milé prekvapenie, lebo na ten 85 kW som nečakal takýto krútiaci moment, je celkom fakt akože slušný. Jasne, nie je to trhač asfaltu, aj keď občas prešmyknutie predné kolesa, ale na také vozenie do mesta je to úplne postačujúce. Ja by som ani nepotreboval tú silnejšiu verziu, pre mňa to stačí. A pritom ja som zvyknutý na silnejšie, výkonnejšie auta, ale tu nám mi to úplne postačuje. Nevadí mi to, že je to fakt, akože nemám pocit, že by to bolo málo. No, pri jazde nám ukazuje voľnobeh, odpájanie valcov, že ideme len na 2 valce, čiže máme to štvorvalcová 1.5 so šetrením. Zároveň je to hybrid, takže tá spotreba by mala byť celkom fajn. No, dlhodobá spotreba, čo je tu za niekoľko tisíc kilometrov, tak je 6,6 litra. Povedzte si vy, či je to veľa alebo málo. Za mňa som čakal popravde nižšiu hodnotu. A ja s týmto jazdím od tankovania za 7,4, čiže ku tým 6,6 som sa ani nedostal. Jazdím prevažne po meste, trošku možno rovinky, ale no, čakal som fakt menej na to, že je to hybrid. Za ďalšie, nastavenia toho virtuálneho displeja sú za mňa veľmi slabé, akože že čo si tu viete meniť. Hej, buď máte len stredovú vlastne stále ten stredový displej, ten máte buď rýchlomer, alebo keď zmeníte, tak vám to prehodí na otáčkomer, alebo keď zmeníte, tak máte len takéto digitálny ukazovateľ. Ničoho viac menej, také len rýchlosť, tankovanie a tak ďalej. Čiže akože mne to príde dosť také slabé, oklieštené. Je pravda, že samozrejme máme auto z požičovne, takže tá výbava tu nie je nejaká vysoká. Je to skôr taká tá nižšia výbava, lebo dokopy tu nemáme nič prevratné okrem vyhrievania sedačiek. A aj to vyhrievanie funguje tak zvláštne, že niekedy si pamätá, že čo som mal nastavené naposledy a niekedy si to vôbec nepamätá, že čo sme tu mali nastavené. Takže vám to nechá stále vypnuté ako keby. No, tým, že je tu hybrid a máme tu start-stop, tak hoď ho máme aktívny, ja keď zastavím, tak ja mám pocit, že ten motor ako keby ho vyplo aj tak. Minimálne sa buď stíši, alebo ja mám pocit, že vypne, lebo fakt ako keď zastavím, tak ono to vydá taký zvuk, ako keby vypol motor. Čo je fakt, že trošku také divné, lebo potom ten štart-stop nedáva zmysel, že ho viete vypínať. Môžeme si to tu ukázať na stopke, možno sa nám to podarí. Tu zastavíme.
Dobre, motor beží stále, bolo ho počuť. Ale malo to taký zvuk, keď som brzdil, že ako keby sa niečo dialo. Možno je to len môj pocit, možno sa nevypína, ale každopádne ten hybrid je trošku zvláštny. Za ďalšie máme 3000 km a auto už má, teda nejaká kontrolka tu svieti. Za ďalšie, keď nám auto odovzdávali, povedali mi, že ak by sme nevedeli naštartovať, takže nás prídu buď naštartovať alebo odtiahnuť. Lebo že ten hybrid proste má nejaké muchy a proste občas sa to stane. Čože je trošku zvláštne na nové auto. A ja osobne by som odporúčal, že ak chcete hybrid, tak choďte radšej do Toyoty a neexperimentujte so Škodou a hybridom. Radšej si zvolte klasickú 1.5, lebo toto sú len problémy navyše, popravde. No, ukážeme si trošku. Máme tu iba cúvaciu kameru, ani kameru nemáme, máme cúvacie senzory iba, čo je presne to, čo mne chýba. Vpredu tie senzory ani nie sú iba vzadu. Za mňa veľmi slabá výbava. Akusticky počujeme. Dobre. Nastavené, stlačíme Pčko. V podstate tam sa nám zmení, ja ho teraz vypnem, aby ešte bežal ako keby normálne. Hop. Máme tu auto hold automaticky, no nie automaticky, máme ho zapnutý. Ale chcel som vám ešte ukázať displeje. Viete si ich meniť, tie bočné, vieme tu na kolečkom točiť a mení sa nám dlhodobá spotreba od štartu, od tankovania. Zároveň v strede nám to isté ukazuje. Naľavo na kolečku máme hudbu. S tlačením vypneme. Toto je zvláštne, lebo ja som prišiel až neskôr na to, že sa dávajú stlačať, ak som s nimi kýval. Proste ten volant je dvojramenný, nie je zlý, ale tá koža podľa mňa sa vyšúcha raz, dva, lebo to nie je už originál asi koža. Tie ovládania mi prídu také strašne slabé. Volič hlasitosti na ľavej strane, aby som to prijal na pravej praveže. Aj prepínanie pesniček alebo rádií. Ďalej, touto páčkou, keď ju stlačím, tak viem si tu nameniť vlastne na displeji rádio, od štartu, vyresetoval som asi pravdepodobne hodnoty, nevadí. Popravde to ovládanie mi nepríde veľmi intuitívne, ja mám problém, tu sú asistenty naľavo, tam je ešte možno ikonka asi nezávislého kúrenia, smerovky vám blikajú tu tiež na boku, neviem prečo to nerozťahne na celý displej, ale iba takto v častiach, takže je to trošku také oklieštené, fakt akože oklieštené, lebo ja som videl aj nejaký virtual cockpit, kde máte dva budíky, takže asi to závisí aj od výbavy a tu je nižšia. No a viete si takto prepínať teda nejaké možnosti, že tu si nastavím rádio napríklad, keď to teda podržím. Chcel som od tankovania zresetovať. Aha, takto, že nie je dlho držať, ale iba stlačiť. Stlačiť druhýkrát a mením tú druhú. Tam je spotreba, teplota oleja, teplota chladiacej kvapaliny. Celková vzdialenosť 6491, takže fakt nové auto relatívne. Zábehu, hej, by som to nazval. Od tankovania spotreba. No a je jedno, čo si tu ja nastavím. Môžem s tým chvíľu jazdiť, ale keď znova naštartujem, tak som znova pri tých pôvodných nastaveniach. Takže toto je akože mi príde ako hlúposť, hej, že ja si vlastne neviem editovať ten displej. Toto by mali poriešiť podľa mňa, trošku zapracovať na softwarovej zmene. Máme tu aspoň bezkľúčové štartovanie. Vypneme si hudbu. Je tu taká, hop. Je tu tá lišta na ovládanie hlasitosti, ktorá je dotyková. Hlasitosť, hraje to celkom v pohode, na to, že je to nejaký základ.
Volič rýchlosti je celkom taký akože malá nevýrazná hlúposť, akože viacej sa mi páčil Velroku. Taký gombík len, čo bol. Tu je to také, že trošku to zavadza, ale trošku to tak vytrča do priestoru. Taký kiptík by som to nazval. Alebo niekde som to už počul. Neviem, aký iný názov by som tomu dal. Ale toto mi tak prvé sedí. Takže je to také, no, mohlo to byť dizajnovo krajšie. Štart stop ešte vypneme. Mohlo to byť dizajnovo krajšie, ale praktické to je celkom fajn. Lebo keď radíte R-ko napríklad a z D-čka, tak stačí len trošku viacej pritlačiť. Nemusíte akože ten medzikrok na to neutrali nejak zastavovať, stačí viacej pritlačiť, rovno vám to hodí do R-ka, naspäť do D-čka, tiež keď radíte zase zo spiatočky, tak to ide celkom plynule. Prevodovka mi raz zblbla, akože neviem, či nevedela zaradiť správny akýby stupeň, alebo čo, bolo to trošku zvláštne. Malo by to byť 7 stupňové DSG-čko by to malo byť. Ale bol som veľmi prekvapený, že čo to robilo, lebo skakali mi aj otáčky, aj rýchlosť nejak. Neviem, čo sa stalo. Ale bol som fakt prekvapený, že čo to robí. No. Skočíme ešte na jednu zastávečku. Hovorím, ako jazda je príjemná, fakt na to, že je to tá 1.5. Máme tu klasický tempomat, čo je opäť, hej, výbava žiaden adaptívny, hoci je tam nejaký akýby radar, alebo ten front assist asi možno cez ten predok funguje. Ale chýba mi tu adaptívny tempomat, keďže tempomat takýto starý s tými pačkami, ktoré sú tiež staré ešte, tak chcelo by to niečo modernejšie možno trošku, ale zase nevadí mi to, ale určite by som pridal radšej adaptívny tempomat ako toto tu na. Ovládanie displeja, no, displej si najprv zhodnotíme takto. Je fajn, že nevytrča viacej do priestoru, že je takýto veľký. Veľkosť mi vyhovuje. Ale čo mi nevyhovuje, je presne to, že nie je to nijak zapracované do tej palubnej dosky. Čo je proste, ja nechápem, kto toto akože obľúbuje, že komu sa to páči, lebo však ten interiér môže byť pekný, keby to bolo zapracované, tak je to oveľa lepšie. Svieti nám tu upozornenie značky na rýchlosť. Ono to aj pípa takto jemne, možno to počuť na kameru, nie som si istý. A dojazd nám ukazovalo cez 800 km. Teoreticky to aj vychádza. Ak je spotreba 6,6 litra dlhodobá, najmä tomu, že keby to toľko dávalo. No teraz mám pocit, že ako keby ten motor vypol, ale stále ho počujem, takže nevypol. Ale keď brzdím, v podstate fakt niečo také, ako keby sa vypínalo. Cítite nejaké chvenie na tom aute, alebo niečo také. Takže to je také zvláštne. No a nádrž je tu 45 litrov podľa toho, čo som videl. Podľa údajov. Čož nie je veľa, ale keď to dá tých 800, tak je to fajn. Zatiaľ nám píše ešte 590 dojazd. Jazdíme za tých 7, niečo. To by mohlo byť, akože vychádza to, no, tých 45 litrov. A akože, keďže by to malo mať nižšiu spotrebu, neviem koľko je deklarovaná, ale určite je menej ako tých 6,6. Typujem, že aj nejakých 4,5 tu odhadovali v laboratóriu, ale realita je iná. Myslím, čo by som vám ešte spomenul, hej, to ovládanie fakt je také slabé, nič tu dokopy nie je v tejto výbave. Okrem tých vyhrievaných sedadiel máme tu ledky, ale ledky obyčajné, žiadne Matrixy, takže je to také slabšia výbava, no. Látkové poťahy
žiadna koža, nič, takže ty chceš ísť tu? Ty chceš ísť tu asi, hej. Opa. Odpich to má veľmi dobrý, fakt. Zahučí to a zase už v rýchlosti nad 100 to už len hučí, ale nejde to. Ale do mesta fakt, do tých 60, proste na tie malé rýchlosti je to svižné podľa mňa celkom. Fakt, ja som milo prekvapený, že to takto jazdí. Ale chýbajú mi tu veľmi predné senzory parkovacie, lebo to je už nič, to je lacné. A ani toto tu nedajú do takéhoto auta. Dúfam, že som nič neťukol. Hádam. Dáme P. Ukáže nám to na voliči. Motor stále počujem, beží, čiže ho nevyplo. Čo som chcel ešte povedať. Tu ako je ten displej, tu mi vytrča do priestoru. Tu si udriem koleno, hej. Tu je fajn, že tu nie je nič, tu som si neudrel nič, ale tu mi vadí toto, tu na tie výduchy, ako sú spravené, že to tu vytrčá. Tlačidlá. Tlačidlá sú fajn, že tu nejaké sú, ale start, ani neviem, toto som ešte nemal stlačené. Tie tlačidlá pôsobia veľmi lacne, akože celý interiér na mňa pôsobí veľmi lacne, možno tie hliníkové madlá, ale aj tie nie sú asi hliníkové, len plastové, ale vyzerajú ako hliníkové. Tie robia aspoň taký lepší dojem. Jasné, čierne lesklé prvky, interiéry, dobre na pohľad možno, ale realita hneď sa to doškrabe, takže dať do ochrannej fólie tiež. Na displeji takisto nejakú matnú fóliu, aby ste nevideli tie capanice, lebo tu už pekne vidím, že start stop stále vypínam. Tu máme asistenty tiež, prehľad, hej, upozornenie, no tu máme viacej asistentov, front assist, obmedzenie rýchlosti, side assist. Máme tu sledovanie mŕtvého uhla aspoň. Najprv som pozeral, že či vôbec tu fakt je, lebo mi nesvietil miestami, keď som mal pocit, že by mal. Ale potom neskôr sa už rozsvietil, takže už to fungovalo. No ale fakt akože dojem z interiéru ja nemám nejaký veľmi dobrý. Na to, že koľko to auto stojí, hoď aj v takejto výbave smiešnej, je to niekde okolo 30 000 by to malo byť, možno menej, ale za tú cenu ja by som sa určite pozeral po niečom inom. Minimálne nie v tejto výbave by som to chcel, určite by som chcel radšej niečo lepšie, štvorkolku ideálne s vyšším podvozkom, čiže minimálne toho Scouta. Aj keď ani ten Scout nie je tiež žiadna výhra, lebo tam máte 1,5 cm, by to malo byť len navyše, možno. Ale podvozkovo je to fajn, drží to dobre. Motor možno vypnúť. Rozlúči sa, dovidenia. Sedíte veľmi nízko. Táto Octavia, som stál vedľa predchádzajúcej generácie, trojkovej. A táto je nižšia. Mala nižšie kapotu, čiže aj ten posed, vlastne teraz vedľa nás je Scout, dvojkový Octavia a je podstatne vyššia. Podstatne, to je pár centí fakt. Čiže aj ten posed, tu sedíte fakt nízko ako na zemi. No a všetko je tu lacné. Plasty tvrdé, toto tu je trošku možno mäkčené, tá palubovka je mäkká, hej. Ale zvyšok je lacný plast, tvrdý plast, toto je, malo by to byť akože také mäkké, ale je to tvrdé. A zvyšok je všetko lacný, tvrdý plast, takže akože za tie peniaze, toto tu je akože napodobení na nejakej kože. Je to, ja neviem, fakt na mňa to vôbec nespravilo dojem, ten interiér. Veľmi slabé by som to zhodnotil. Akože Škoda, máš čo robiť a učiť sa od týchto. Hoci najpredávanejšie vozítko vo svojej kategórii asi. Aj na Slovensku jedno z najpredávanejších vozidiel. Popravde nerozumiem tomu úplne, že prečo. Ale dobre. No, akože vyberte si nejakého Japonca a máte už v základnej výbave oveľa viacej veci ako tu na. Toto tu je fakt Social Packet Edition a za mňa je to veľmi, veľmi málo za tie peniaze, čo dostávate. Takže toto za mňa nie. Poďme si trošku ukázať interiér.
Plasty, žiadne audio, nejaké prémiové, tvrdé. Manuálne sklapanie sedačky, dvíhanie teda, posúvanie, takisto volič prevodovky, parkovacia brzda ručná, 2 cup holdery, kľúčik. Tento kľúčik je celkom pekný, sa mi páči, škoda, že to nie je bezkľúčové aj odomýkanie dverí. Musím takto vyťahovať v kuse, odomýkanie, zamykanie. 2 USB-C vstupy, ako som spomínal, trošku lacné tlačidlá, textilné sedačky, bočnice, raz, dva sa to vysedí, zničí, lebo je to mäkké. Toto je akože príjemné na sedenie, ale toto tu sa isto vysedí a zničí raz, dva, lebo tu je tenký molitán, to pôjde ako prvé. Ale toto drží celkom dobre, dá sa to samozrejme nastavovať trošku, nie veľa. No. Volant kožený, mäkčený plast. Ako som spomínal, hliníkové asi má 2, ale neviem popravde, či je to hliník alebo plast. No a lacné tlačítka, všetko je tu lacné, bohužiaľ. No, nemáme tu už nič vpredu. Tam máme stiahovanie, len okná na druhej strane. Ale teraz si ukážeme túto doménu. Čo tu teda máme? Kopec miesta, kopec na nohy pre deti. Takže tu je tá doména, v ktorej je Octavia doma. Vzadu máme iba výduchy, ktoré si viete regulovať. Opäť 2 USB C-čkové vstupy a repárky vo dverách, ovládanie sťahovania, nič extra. Opäť sedačky v pohode, ale nič extra. Tu sa sklapa zadná sedačka. Môžeme si ukázať kufor. Gumy, ako som spomínal, zimné, Baron Polaris. Máme tu rozmer 205 na 55 R17 XL-kové. Neviem, či tu treba XL-kové, lebo hmotnosť je niekde okolo 1,3-1,5. Plato, kolejnička. Ops. Tak sa to tu dáva. Pres. Takže stlačíme a malo by to ísť, ale nejak to nejde. No takto, no dobre. Tu nám máme kupované asi v autu Gabriely a tu je tá hlavná doména Octavie. A to je ten veľký kufor. Lebo tento má cez 600 litrov. Má tu rôzne háčiky. Čiže nejaké Simply Clever na tašku napríklad. Opäť na nejakú tašku. Tu na nič. Hej. Štandardne tu asi býva nejaké sklapanie sedačiek zo zadu. Si myslím. Nie som si 100% istý. Takisto háčiky. Tu na nejaká 12V zasúka vzadu. Opäť ďalší háčik, uchyt, oko, veľa uchytov, takže tu sa na to myslelo. Čalonenie. A ešte si ukážeme, áno. Takže čo máme? Ešte tu máme hĺbku, ešte tu niečo v obchate. Sadu na opravu, ako lekárničku by sme tu, lekárnička síce asi bude tu, ale no, kufor je tu jednoznačne doména. To je to, čo tu vyhráva, s čím vyhráva Octavia. Väčší už má, hádam, len Superbasy, ale toto je fakt extra trieda.
Košická odťahovka. Ďakujeme za zapožičanie. No, vyklapanie v speri máme, ale samozrejme nemáme elektrické otváranie, takže opäť len klasika. Máme nápis hybrid, aby sme vedeli, že tu máme zadné parkovacie senzory a to je viac menej všetko. Anténa, čierna leskla. Tu máme ako keby odomykanie na bezkľúčové, ale zjavne robia len jeden typ kľúček. Takže my bezkľúčové nemáme. Hoci kľúčik máme tu, ale aj keď ho vyberieme, aj tak to nepôjde. Nedovolím vám zamknúť. Jediné čo je, keď zamknem ručne, zatiahne. To je také, aspoň dačo. Takže vieme, že spätné sú vyhrievané v elektrike. A keď odomkneme, tak sa otiahnu. To je tak všetko. Podvozok fajn, sedíte nízko, nízko máte aj ťažisko. Celkom to dobre sedí aj pri vyšších rýchlostiach. Takže jazdné vlastnosti OK. Za mňa samozrejme. Ja nie som na nízke podvozky a prijal by som niečo vyššie. Takže niekomu to vyhovovať môže. Ja to nie som. Ja nie som asi ani cieľovka. Jednak vidíte, kto to nakupuje väčšinou firmy pre zamestnancov alebo na prenájom, keď to je alebo tak, ale reálne reálne je to v podstate akože lacné auto by to malo byť, ale však to už dávno neplatí, nie? Že Škoda je lacná. Škoda už nie je lacná roky. Škoda vo výbave, tam priplácate za všetko. Áno, teraz si myslel, že sme proti smere. Šikovné. Neviem, ako na to prišlo, ale dobre, upozorní vás aspoň aj na niečo také, že či ste v správnom smere. Akože huča to hučí, ale nejde to až tak, ako to hučí. Tak je to také zvláštne vozenie, ale akože fakt do mesta, ja si myslím, že nikomu viacej nič netreba. Na také to bežné vozenie po meste, keď sa chcete dostať z bodu A do bodu B, je to úplne postačujúce. Sice mám pocit, že sedím na zemi, skoro, ešte sú určite inšie autá, nejaké športiaky alebo niečo také, s nižším posedom ešte, ale no to sa dá, akože dá sa to prežiť, vystupovanie je jednoduchšie, to mi až tak neprekáža, nastupovanie sa musíte zohýnať, no. Ja som sice nízky, ale radšej nastupujem aspoň do nejakej trošku zdvihnutého podvozku, fakt, aspoň ten Outback, ako sme mali, ale ideálne, popravde to SUVčko už za mňa. Zase pán s telefónom v ruke, si nevie spárovať telefón s autom. No, teraz nám prehrabli kolesa na takejto banálnej veci. Máme predokolku a ja nechápem, prečo to prešmikuje. Môže byť tým, že tá teplota je vyššia. Vonku mi píše nejakých 18,5, keďže máme tu jar. A môže byť, že tie zimné to tak nezvládajú úplne. Jedine toto mi dáva zmysel, že prečo inak by to prešmikovalo, ale aktuálne 9,1 od tankovania. Zajímavé. Aha, lebo som to zresetoval, takže preto to berie ako keby od znova. Čiže vidíte, chcete sa prepnúť medzi displejmi, ale medzi tým si ich vyresetujete, lebo je rozdiel, že či stlačíte, alebo dlho podržíte. Takže akože mohli dať na to zvlášť asi tlačítko na vyresetovanie, alebo nejakú inú možnosť, a nie takto. Vlastne som spravil to, čo som ani nechcel, len som sa chcel
preklikať medzi displejmi. No. Ešte, že máme tu spotrebu 6,6, ktorú sme nedosiahli my, ale dlhodobo užívateľia, ktorí sa striedali, takže dá sa jazdiť aj za menej asi. Ale tým, že je to auto z požičovne, tak tí vodiči sa tam striedajú a každý jazdí inak. Aj na inom profile trate. Tu si ešte môžeme ukázať. Za sebou mám prekážku. A máme tu aj automatické zabrzdenie, čo mi minule tak trhlo pekne. Našťastie teraz netrhlo. Takže, ale motor hneď je vypnutý, takže keď nepoužívate štart stop, v momente vám ho vypne. Dobre, teraz sme to vypli, nič ste nezabudli, všetci vystúpili, aby ste nezabudli deti, 6500. No, máme 13.3. Takže za mňa toľko k jazde a k interiéru. Ešte si môžeme ukázať motor. Takže ideme si ukázať motor tu na páčku. Klasicky otvárame. Ideme sa na to pozrieť. Takže ešte cítim teplo od motora. Máme plynové vzpery. Máme tu aj nejakú izoláciu zvukovú. Takže to je fajn. No a máme tu teda 1.5 s turbom. No, na to, že je to štvorvalcový motor s malým objevom, zabera dosť miesta. Popravde som čakal, že toto bude prázdnejšie, ale asi to tu bude nejak aj pokombinované s tou batériou. Tu sú poistky. Neviem, kde sa presne nachádza batéria, či v kufri alebo pod sedačkou. Ale zjavne tu budú nejaké komponenty ešte aj ku tej hybridnému systému. Takže všetko je nejak nové. Minule som hodnotil tie zvary na Škodovke, čo sa mi nepozdávali. Tak tu je to isté. Tu je toto isté. Škoda má asi svoj systém dávania tmelu. A tam vtedy nám nespasovali tie lišty. Tu sú také gumené, tie pasujú. Je to lepšie ako pri tom L-roku minule. A už keď to tu máme, tak sa poďme aj posadiť. Ja za sebou mám stále dosť miesta, ale tu mám nejakých dobrých 10 cm a táto sedačka je viacej posunutá vpredu. Keby som si sadol sám za seba, tak tu mám aj 20 cm úplne s prehľadom. Limuzína. Fakt, toto je doména, za ktorou idú ľudia, prečo si vyberajú. Dobre, ešte chcem pochváliť Isofixy, ktoré sú veľmi dobre prístupné, ale ja by som tu pridal aj nejakú krytku, aby to nebolo tak na očiach zase. Takže top treater vzadu, keď máte sedačku vpredu je tiež Isofix, to si ukážeme. Sedačky sú také na pohľad aj na pocit prvý taký mäkké, ale keď do nich sedím, tak sú také tvrdšie. Všetko je také. Máme tu nejaké ledky. Čo tu ešte máme? Také vpredu nejaké ledky. Pláto. Sú hlavové opierky. A to je viac menej asi aj všetko k tomu. Ešte som chcel ukázať
kufrík, ešte raz takto bez notebookov. A skúsime ešte raz to pláto, že stlačiť ho dole. Aha. Tak, lebo tu je nejaký taký medzistupienok. Dobre, takže už som na to prišiel. No, tieto harčiky, akože je fajn, že tu sú, že ich je toľko, ale je to veľmi lacný plast opäť. Všetko na mňa pôsobí veľmi lacným dojmom. Takže akože škoda šetriť, kde sa dá. Šetri ako vie. Ale funguje im to, no. Však darmo. Fakt je to jedno z najpredávanejších aut asi. Máme tu klasickú škodovácké zase SimplyClever riešenie, ktoré máme tu na. Skontrolujeme si, či tu máme aj dážničky vo dverách. V tomto tu na nie, ale v tom druhom by mohli byť. Zadné dvere nič. Tak ideme dopredu. Zatvárame. Dvere musíte zatvárať buchnutím, hej, lebo keď ich privriete len trošku, tak ostanú vám takto. Čiže musíte buchať s nimi. Máme tu háčik. No. A ani tu nemáme dážnik. Takže SimplyClever riešenie jedno chýba. Tak, ešte si zavrieme teda tú kapotu. Ako vidíte, tie zvary, to je katastrofa podľa mňa. Podľa mňa by sa to dalo určite spraviť lepšie. Spravedlňujem sa za hluk. No, tým, že sme po facelifte, tak tieto svetlá pred faceliftom boli vlastne tak rovno. A teraz im tu dorobili takýto vyčnelok. Čiže a tu máme ledkový podpis, máme tu ledky. A nie sú to žiadne Matrixy, oslepujú, nevypínali sa mi, hoci som ich mal len chvíľku zapnuté. Ale keď som mal auto pred sebou, tak sa nevypli samé, hoci bolo na auto nastavené. Takže čakal som, že sa vypnú, nevypli sa. Takže toto musíte si regulovať. Možno keby oproti idúce auto, možno by sa vypli. Ale môže byť, že aj ten front asistent, ktorý má nejaký problém, možno aj ten. Tu je asi len plast, možno je nič. Máme tu nejakú izoláciu vpredu, jak pozerám, taká pena je tu. Neviem, či ju bude dobre vidno, taká hrubá, dosť taká 5 až 10, no 5, 6, 7 cm. Veľká izolácia, neviem kvôli čomu, či kvôli hluku, alebo kvôli čomu tam je. No, ledky svietia denné, akože klasické, keď máte stretávacie svetla, tak svietia tak normálne, nie je to žiadna sláva, ale ani niečo nedostatočné, sú to slabšie ledky. Majú taký podpis na, respektíve nie že podpis, ale také tmavšie miestami. Ale to bude presne kvôli tým parabolám jednotlivým. Takže, ale chválim aspoň spery na prednej kapote, keď už nič iné. Takže toto máme. Dobre. Za mňa asi všetko. Máme tu už nejaké škrabance. Vidno, jak sa starajú ľudia o auta. A druhí im doperajú tiež, keď nedávajú pozor na parkoviskách. Takže autíčko pekné, veľké, dlhé. Ešte si pozrieme hmotnosť podľa technického. No, takže nechcem vám ukazovať na video, ale máme tu 1422 je prevádzková hmotnosť, 1900 je najväčšia technicky prípustná hmotnosť. Takže prevádzková 1,4 tóny, čo je fajn, 203 maximálna rýchlosť. A tu máme prehradku vlastne, tu dáte aj fľašu veľkú, taktiež manuálne sklápanie, aj sklápanie, aj zdvíhanie. A vpredu som chcel ešte ten Isofix, tu vidíte ikonky.
Takže vpredu máme Isofix, čo je tiež fajn. Ups. Samozrejme nezabudnúť vypnúť airbag, keď máte vpredu dieťa. No a 1,498 cm3, 85 kW, benzín plus HEV. Takže strieborná metaliza svetla. Farba je samozrejme tuctová, tak ako je celá Octavia tuctová. Bohužiaľ je to auto, ktoré uvidíte najčastejšie na parkoviskách, kde sa pozriete Octavia. Na každom rohu biela, strieborná, to sú najčastejšie, ešte možno čierna. Potom modrých je taktiež veľa. Hľadám ešte nejaké prehradky. Tu mi chýba nejaká kapsa, prípadne nejaký stolíček. Nič tu nie je také. A ani žiadne ďalšie úložné priestory tu nevidím. Tu máme už len ani na odklade. Aha, ešte lakťová. Ups, ako som hovoril, silnejšie búchať. Lišty klasické gumené. Takže asi by som priplatil za niečo krajšie, nejaké čierne. Takže tu máme lakťovú prehradku, opierku. Samozrejme klasika, dvíhate, dáte dole, nejde pustiť, musíte dvihnúť. A tak ide. Toto som už ukazoval. Dva cup holdery, vzadu teda cup holdery nie sú. A bezkľúčové štartovanie. A to je tak všetko. Fajn, že máte ovládanie klímy tuna odtiaľto. A zamknutie vozidla. Klíma, výhrev okna. Zadné okno. Ohrev. Také základné veci, akože nič extra. Fakt akože nič v tejto výbave nemáme. Jedine fakt ešte to z bezpečnostných systémov to zadné brzdenie. Keď srúbate, zabrzdí vám. Ďalšie asistenčné udržiavanie jazdného pruhu, mŕtvý uhol a potom už len zo pár asistentov. Ten front assist, ešte tu si pozrieme. Tu je nejaká kamerka, tak neviem, že či ona má problém a nevie snímať, alebo táto len číta značky, to si nie som istý. Tak, autíčko zvonku pekné, jednoznačne. Tak to akože sa mi pozdáva. Aj veľkostne. Hovorím, ak by to malo vyšší podvozok, čiže minimálne ten Scout, štvorkolku s Haldexom síce, ale je tam aspoň štvorkolka. Silnejší motor, možno 2 liter TDIčko, klasika, s nízkou spotrebou. To by bola možno za mňa taká tá moja voľba, ale vo výbave určite by som ja ešte prijal jednoznačne minimálne kožené alebo polokožené sedačky z Alcantarou. Skúsil by som určite ten Canton prémiové audio. Tu by som prijal nejakú kožu, nie eko kožu alebo čo, nejaké lepšie materiály by som tu prijal. Výhrev volantu mi tu chýbal, adaptívny tempomat. Display by mi vyhovoval úplne tento, väčší by som nepotreboval. Virtual cockpit, určite by som chcel nejaký lepší, viac možností personalizácie, customizácie, čiže nastavenia viacej, minimálne 2 budíky by som chcel, jeden otačkomer, jeden rýchlomer. Toto mi tu chýbalo. Sedačky, akože tvarovo v pohode, len ja mám rád, keď je všetko kožené, alebo aspoň polokožené, prípadne tá Alcantara. Volič prevodovky fakt si zvykám, to je v pohode. Manželka sa sťažovala, že svetielko nemá ani ona na tejto, že to je taká, nič, žiadne svetielko tu nie je. SOS tlačidlo, tu na okuliarky dáte max svetla. Také základné veci. Veľmi nízka fakt výbava, bohužiaľ. Ovládanie, popravde, nepáči sa mi toto, tie gombiky, čo tu natrčia. Nepáči sa mi, že si viem len tak slabo nastavovať ten virtual cockpit. Samozrejme, pačky pod volantom, to je najlacnejšie plastové. To je klasika. Už som si zvykol, to nájdete aj v Audi, hej, takže to nie je zase žiadne prekvapenie.
a že by nejaké hliníkové tam dávali. Toto by som prijal popravde, že by bolo zaťahovacie, lebo mi to vadí, že je to takto otvorené. Možno, nie je tam síce asi nabíjanie, možno nejakej výbave by sa tam dalo dať nabíjanie na telefón. Konektivitu s autom, skúšal som sa spárovať, nepodarilo sa mi zatiaľ, ale nevenoval som tomu ešte veľa času. Lakťová opierka opäť tiež, keby bola koženanie, toto tu na eko, neviem čo. Takže určite toto, elektrické sedačky, pamäťové sedačky by som chcel. Nemám rád páčky, hej, to pôsobí na mňa veľmi lacno, fakt, to je prvá vec, elektrické sedačky. V dnešnej dobe už nestojí to zase, si myslím, že až toľko, neviem si koľko to stojí úplne oproti klasickému, ale za toto by som si priplatil, lebo toto pôsobí na mňa veľmi lacno. Ja viem, že niekomu to môže byť jedno, že či dvíha sa rukou, ako keď dofúkujete loptu alebo čo, ale mne je to fakt trošku, ja už som trošku zvyknutý na vyšší komfort. Takže mám radšej fakt, keď je auto viac vybavené ako menej. Aj keď samozrejme niektoré prvky vôbec nepotrebujete vo výbave. Hlavne niektoré asistenty, ktoré nám len nutia. Zadu by som prijal tónované skla. Kufor ideálne elektrický, aby bol sklapateľné zo zadu, určite, sedačky. Tieto, aby sa dali sklopiť, nie len takto tu. Toto mi príde, také, ste vzadu a potrebujete to sklopiť jednoduchým tlačidlom, aspoň manuálne hoc, ale nech sa dajú sklapať. Takže to je také minimum, čo ja by som ešte chcel. Štvorkolka, vyšší podvozok, to som spomínal. Motor, aj keby aj tento som mal, to by mi až tak nevadilo, ale väčšinou oktávka diesely. Je taký zvyk už štandard na Slovensku. V Slovensku je dieselové stále, takže prevažne. No a inak asi všetko. Kufor je dostatočne veľký. Toto mi stačí úplne. Toto by aj mi dostatočne stačilo. Alebo ako to povedať. Svetlá, jasné. Matrixové LED by som prijal. Po skúsenostiach je to veľmi dobré. Hlavne zapnete si ďalkové, nemusíte ani vypínať, keď to dobre funguje. Nikoho neoslepujete, je to fajn. No. Tak čo, dali by ste vy za toto autíčko nejakých 35 000 alebo 30, možno 25, keď s odpočtom DPH, niekde tam by ste sa dostali v takejto výbave, ako máme tu na. Ja osobne nie. Ja by som pozeral buď jazdenku. Ak by som chcel hybrid, tak pozerám Toyotu, lebo tá má fakt najväčšie skúsenosti s tými hybridmi. Ak by som chcel kombík, tak išiel by som buď do Outbacku, hoci nie do nového, už do nového by som už asi nešiel, lebo tam je ten priamo vstrek a nie priamo vstrek. Išiel by som asi radšej do Audiny, ako do tohto. Hoď nejakú dvojročnú namiesto tohto. Asi by už bola v podobnej cenovej hladine. Hoci A4 by mala určite menší kufor, minimálne užší, aj menej litrov. Miesta na nohy by ste v A4 nemali dostatočne, čiže musel by som ísť do niečoho väčšieho, asi A6. A zase jazdená A6 už by bola inde. Ak to mám porovnať, tak možno nejaká Toyota Camry teoreticky priestorovo vzadu. Hybrid 2,5, to už by som si vedel predstaviť, ale tam je zase tiež iná cenovka. Neviem, čo by ste si vy vybrali namiesto tohto v cenovke od 25 do 30 000. Ak by ste chceli kombík pre rodinu, čo by ste si vyberali? Napíšte mi názor dole do komentáru. Ja sa s vami lúčim. Moje meno je Patrik Popelič. Vysledujete opäť test drive a vidíme sa na budúce s nejakým iným autíčkom. Máme už nachystané ďalšie videjka.